Ako tak určite sa to ťažko hodnotí teraz po zápase. Myslím si, že v tej prvej tretine sme mali kopec šancí, ktoré sa nepodarilo premeniť a dostali sme 2 góly, ktoré nás trošku dali na naše päty a už sa nám ťažšie potom trošku hralo, ale myslím si, že tá séria bola odmakaná a škoda toho začiatku, že sme vyhrávali 2-0 a potom sme to dostali do takéhoto záveru a nikto sme si takto nepredstavovali a je to škoda. No. Naozaj ten tretí zápas, to si vyhrali 3-0. Poprat to otočil, naozaj to tak ako si ostalo v hlavách, že sa ovplyvnilo priebeh? Myslím si, že určite aj ten zápas prispel k tomu, keď vyhrávate 3-0 na superovom ľade a nedotiahnete do víťazného konca. Je to šťastíčko, s ktorým sme sa zahrávali a Poprad vyhral tú sériu potom. No, sklamanie, skúste to aj teraz asi v kabíne. Hlavy dole, alebo ako to vyzerá u vás? Tak ako hovorím, nikto si to takto nepredstavoval z nás. Verili sme ešte v dlhú sezónu a myslím, že všetci sme teraz takí zaskočení a ešte si myslím, že nám to až tak nedopína všetkým, že už vlastne po tej sezóne sme mali skvelú partiu chalanov v šatni a verili sme si v tom play-off a bolo nám to skrátené a bohužiaľ už je po sezóne. Tie zápasy boli tesné, ale tá priepas medzi radosťou a sklamaním určite obrovská. Áno, tak o to viac zo toho hráča sere, keď či už naši fanúškovia cestovali s nami celé play-off, doma nás hnali každý zápas. Je to škoda, lebo oni si zaslúžili viac a my sme im nedali toho hokeja viacej v tom play-off ešte a je to naša vina, si myslím, lebo vyhrávame 2-0 a v tom treťom zápase tiež 3-0, takže ako, myslím si, že si môžeme dať to sami. Sami sme sa porazili a bohužiaľ, no, musíme sa z toho ponaučiť a zapamätať si, ako sa teraz cítime, až nás to nakopne v budúcej sezóne a v tom play-off, až takúto vec už nedopustíme. Aké pozitíva môže priniesť táto sezóna pre nás? Myslím si, že tá naša nezlomnosť, že sme sa nikdy nezdávali počas tej sezóny, proste vždycky sme tvrdo makali a hlavne tá kabína, si myslím, že sme držali spolu celú sezónu. Ťažko sa mi to hodnotí teraz.